Mestská informačná kancelária po práci na letnú sezónu 2020 pripravila sprevádzané prehliadky, ktoré odhalia nielen krásne miesta, ale sprostredkujú aj zážitky. Počas leta čakajú na turistov, ale aj domácich zaujímavé novinky, o ktorých vám povieme viac v nasledujúcom príspevku. Mestská informačná kancelária v Poprade ponúka pravidelné prehliadky námestia a kostola svätého Egidia s výstupom na väžu každý pracovný deň o 15. hodine a v sobotu o 17. hodine. V tejto letnej sezóne však pribudnú aj mimoriadné termíny počas prázdnin. Tieto prehliadky sa budú konať v soboty. Štandardný čas je 16.00, avšak výnimkou budú prvé soboty v mesiaci, ktoré budú venované večerným prehliadkám námestia, a kostola svätého Egidia spojené s večerným výstupom na väžu za západu slnka. Takže bude to mať takú trošku inú atmosféru, bude to mať iný nádych než bežné prehliadky. Popradské sobotné prehliadky budú počas prázdnin bohaté aj na zážitky. 11. júla môžete zavítať aj do brusiarne v meskej časti Veľká. Kde sa vyrába sklenený kryštál, tam budú mať možnosť účastníci si sami vybrúsiť vlastný kúsok kryštálu a vyskúšať si tieto obrábacie stroje. 18. júl zase bude sa niesť v znamení liehovaru, ktorý tu máme v Poprade. Účastníci tejto prehliadky budú mať možnosť spoznať výrobu luxusných destilátov. 25. júla si zasa prídu na svoje milovníci piva. V tomto termíne je na programe obhliadka mini pivovaru v centre mesta. Štandardné trvanie týchto prehliadok sa pohybuje v rozmedzi od 60 do 90 minút a v prípade, že príde viacej zaujemcov, než je kapacita daného zariadenia, tak sa vstup zorganizuje dvakrát po sebe. Rovnako aj augustové sprevádzané na akcie začínajú prvou sobotou výstupom na väžu a prehliadkou námestia. 2. augustová sobota, 8. augusta, bude, sa bude niesť v znamení mestskej časti Spišská sobota, kde sa bude realizovať sprevádzaná prehliadka s výkladom o histórii tejto mestskej časti, o histórii jednotlivých budov. Zraz na túto prehliadku je pri zvonnici o 16. hodine a záujemcom, ktorí by si prijali navštíviť tiež kostol alebo pobočku múzea, ktorá sa nachádza v centre Spišskej soboty. Odporúčame tieto prehliadky individuálne absolvovať ešte pred začiatkom vzhľadom na otváraciu dobu týchto inštitúcií. Taktiež sa pôjde aj do rekreáčnej zóny Popradu v sobotu 15. augusta o 16. hodine. Sa zorganizuje taká turistická vychádzka po meskej časti Kvetnica, pričom táto bude spočívať v absolvovaní okruhu zdravia, takzvaného, spojeného s výstupom na vrch Zámčisko. Prehliadky ktoré sú naplánované v odľahlejšej časti mesta majú zabezpečenú dopravu. Záujemcovia sa však musia minimálne dva dní pred termínom nahlásiť, či už telefonicky alebo osobne v MESKEJ informačnej kancelárii. Veľmi výnimočnou prehliadkou je navštieva MESKEJ časti Veľká, ktorá sa bude konať 22. augusta, taktiež o 16. hodine. Zraz je už na Velickom námestí. No, počas tejto prehliadky navštívi skupinka s našim sprievodcom tiež Galeriu Šerfelov dom a spozná históriu tejto meskej časti. Ktorúkoľvek z prehliadok, ktoré sa organizujú v júli a auguste ako plánované popracké sobotné prehliadky, si môžu skupiny turistov, ale aj popračania objednať aj v inom termíne po dohode s pracovníkmi Meskej informačnej kancelárie.